Ahojte, zdravíme vás v našom novom videu, kde budeme hrať Hypershot. Je to so mnou Oliver. Ahoj Oliver, ako sa máš? Čau Tobias, ja sa mám fajn a už sa teším na to, ako tam postrieľame každého na tejto planéte, ktorý existuje. OK. Menšia rada, keď budete hrať s Oliverom, dávajte si na ňo bacha, pretože on pôjde aj cez mŕtvoly. Takže, OK. Oliver, joini sa na mňa? OK, môžem. Tak ja to zatiaľ spustím. Dobre. A potom sa joineš. Už sa... OK, let's go. Ne. No, ja si ešte idem dať zbranie. OK, ja som s tým, ktorý prehráva, neviem, jak... Ježiš! Ja si ešte dávam, dačo, pištole, no necháme si tralalelu. Jo, a ešte vlastne, toto som chcel zmeniť. Free this week. Aha. Tak ja by som tam dal asi toto. OK, tak ja sa spavnem. Ja som v týme, ktorý vyhráva. To je vlastne ako taká... Ja som v tým, ktorý prehráva, paráda. Takže sme zase v opozitnom týme. To čo je za guľu? Ja neviem, čo to je. Aha, to je nejaká explodovacia guľka. Tak to tam je. To ide do... Ty kokos. Ako vravo sobie, vole, ja strieľam až do tým nechcem došla. OK, ja som chypol. Respawňujeme sa a zase v tom týme, čo vyhráva. Oliver, kde si? Kde si, Tobiasko? Pri solárnych paneloch. Wow, tak to si neviem kde. A vy... Ja som pri ceduľke Roblox. Pri ceduľke Roblox? Áno. Už som na skateparku. V parku? Na skateparku, áno. Tak ma počkajte. Teraz už v parku. Nastar! To si bol ty? Áno, to som bol ja. Ja to nenávidím! Ty vole. Ideme tam. Ideme po platu. Kde si? Lero, tralala. Ktorý ti vlastuje? Kde si? Neviem, tam, kde je veľa ľudí. Sa jak rýchlo vyhulovala. Nemá zač. Ja viem, že ja nemám šancu na výhru, lebo mňa to vždycky dá do toho typu, ktorý je horší. Ja to som dávalo skoro furt. Bombardino crocodilo. To je teda... Teraz si kde? Bombardino crocodilo. Zabijam ľudí v skateparku. Dostal som od takoho. Ja som ťa akurát chcel zabiť. No, to z tvojho vlastného týmu predbehol. Bombardino crocodilo. No, kde si? Dal Skate? si pečku.
Reálne ja som aj nevedel, kde si a kde to mám dať, poslať. Aha, ahoj. To si bol ty? Nie, ale skakal som ti potom po hlave. Fakt? Nada, kluci! Díky za bonus. To si bol ty? Hej. To ty máš tu tralala motor. Aha. Si píš. Yes, To je strašne dobrá. díky za pridavok. Bombardino krokodil. Kde si? Ty vole. Mne to prebíja práve tú chvíľu. Toto bol dobrý kill. Už som ťa skoro mal. Skate? Bombardino krokodil. Kde si práve teraz? Dejte. Joj, ja som akurát mal nabitého Bombardiniho. A ty si akurát TX sypol. Ja som teraz začal ukázať fotku. Ľudia ho môžu vidieť, ale ty ho nevidíš. Bombardino krokodil. Kde si v hnedom? Jo, som nemohol. Aj. Ty si to si ty! To som ja bol. Jau. Tak ti treba. Ja som vedel, že si na streche, lebo ja som videl svoju polohu. No! Ty more, vy ste dobrí. Vy ste dobrí, pamätovia. Chcel si povedať, že ja som dobrý. Ne, ty nie si určite dobrý. Hm. To som sa preriekol, sorry. Kto ťa miliónkrát zabil, ty kokos? Ty. Nie, ide Bombardino! Bombardiro, krokodilo. Jej, mám čestku. No asi. Ty kokos, ty si dobrý. No, som zvedavý, čo nám padne. Jú, to je pekné, to sa mi páči, co si dáme. OK, a teraz by som... Jej, to je pekné, aj s mackom. Tu je macko na boku. Teraz sa tak kýve. No. Tak vám treba proste. No. Ups. Si ty? Hej, ups. Ty si zmenil zbraň. Mám lelo, ale z vlčej kože. Prečo by si to robil? Ty týran zviera. Padol mi taký skin, ja si to nemôžem. Kde si? Tak kde? V skateparku. Ty? Ja tu zabíjam tvojich hráčov. Aj za tvojich. Dobrý deň. Musím... Mal by ste byť aspoň raz, ty vole. Spolu a v nejakom silnom týme? No. Kiež by sa to stalo, ale... Nechce sa mi veriť. To som aj nevedel, že mám. Tak to je good. Ale to nechcem. Lucky bloky, tu sú lucky bloky. Jo. To chcem. Joj, kuška. Kamo, ja som mal reálne skoro najviac kilov. Hej, ne.
Konec? Či? Videa? Hej. Teoreticky jo. Tak to ukončme, jak začne ďalšie kolo. OK. Takže... Dámy a páni, tým, že táto hra je vlastne nekonečná a hraje sa prakticky na furt, Tak sme sa rozhodli ukončiť v čase 2026. A lúčime sa s vami a určite... uvidíme zase niekedy na budúce pri nejakom inom let's play, možno z nejakej inej hry. Áno, Tak sa majte a, krásne. a určite sa uvidíme zajtra pri našom novom videu, aj keď ešte nevieme, aká to bude hra. No ale, kto vie? Nevieme, o čom to bude, nevieme, kedy to vyjde. Ale to, čo vieme, je, že nejaké video vyjde. A to presne To majte zajtra. zatiaľ krásne. Dajte nám odber, like, napíšte nejaký pekný komentár a my sa uvidíme zase na budúce. Tak sa majte. Čaute.